Pred 60 rokmi sa začali v Československu na základe nariadenia vytvárať štátne archívy. Ten náš popradský vystriedal za ten čas niekoľko adries, aj preto si vyslúžil prezývku Archív na kolesách. V roku 1954 boli v našej oblasti zriadené 4 archívy. Okresný archív Poprad, Kežmarok, Stará Ľubovňa a Mestský archív Vysoké Tatry. Tieto archívy sa zlúčili a do roku 68 vlastne archív Poprad fungoval v Starej Ľubovni. Netrvalo však dlho a archív sa presťahoval do Popradu a s ním aj 2,5 kilometra archívneho materiálu. Stará Papiereň bola sídlom archívu až do roku 90, kedy vlastne už sa v budove nekúrilo. Pracovali sme skutočne v mimoriadne ťažkých podmienkach. Potom sa archív opäť sťahoval na okresný národný výbor, odtiaľ na mestský úrad a od 12. mája 1995 je jeho sídlom malebné Sobotské námestie. Hovorilo sa o nás ako o najkrajšom archíve na Slovensku. Myslím si, že to platí aj v súčasnosti, o čom svedčia aj vzácne návštevy, ktoré nás navštevujú. Napríklad bol tu chorvátsky prezident pán Mesič, švajčiarsky prezident pán Williger, náš pán prezident Schuster. Archívy však nie sú len pre vyvolených, práve naopak. Vďaka bádateľom a milovníkom histórie sú živou inštitúciou. Práve pre nich spracovávame archívne dokumenty, pripravujeme archívne pomôcky, ktorým uľahčujú štúdium našej bádateľni. Slúžim aj naša archívna knižnica, v ktorej je 9000 zväzkov kníh. Akí ľudia najčastejšie zavítajú do archívu? Študenti vysokých škôl, ktorí píšu ročníkové práce, diplomové práce, bakalárske práce. Ďalšiu skupinu návštevníkov utvoria zostavovatelia rodokmeňov. To je teraz moderné a aktuálne, áno, matriky slúžia práve na to, že si vyhľadávame svojich predkov. A aj toto u nás ľudia študujú. Práca archivárov spočíva hlavne v predarchívnej starostlivosti. Inak povedané, starajú sa o to, aby boli dnešné dokumenty zachované aj pre budúce generácie. Okrem toho, že vydávame rozhodnutia, ktorými zabezpečujeme vyradenie dokumentov, hodnotiť ich registratúrne poriadky a plány, a takisto robíme kontroly, ktoré nie sú veľmi obľúbené, ale nám práve poskytujú základné informácie o tom, ako sa s dokumentami u pôvodcov zaobchádza. Aby archívy neboli len skladiskom starého papiera, kolektív z Popradu pristúpil k využívaniu dokumentov formou publikácií. Pre nás veľmi vzácne sú hlavne tieto dve knižky, ktoré vlastne sa doplňajú. Sú to Dejiny Popradu a tento biografický slovník mesta Poprad, za ktorej sme dostali aj cenu Slovenskej národnej knižnice. A keď to ľuďom, ktorí tu žijú medzi nami, prináša radosť, tak to je pre nás to najväčšie vyznamenanie. Z Popradského archívu vyšlo vyše 40 publikácií, mapujúcich dejiny nášho regiónu. Od brožúr až po rozsiahle monografie, s ktorými žnú úspechy na celoslovenských súťažiach. A to bola knižka História jednej myšlienky, ktorú sme robili pre mesto Svit. A Štrbské premeny, ktorú sme robili pre obec Štrbu. Okrem toho má štátny archív v Spiskej Sobote stále otvorené svoje dvere aj pre žiakov základných či stredných škôl. Svojim kolegom archivárom zas pripravujú odborné podujatia.